Takže čaute, chcel som vám dneska ukázať video, čo nám začal robiť Kajan a vlastne ako sa to vlastne prejavuje a ako vyriešiť takýto problém, hej. Takže začalo to robiť to, že normálne auto fungovalo, prišlo, hej, zaparkovalo a ďalšie ráno som ho šiel odomknúť, odomkol som ho a vyskočila takáto fajná hláška, že ignition lock faulty. To je vlastne zámok riadenia, že je akože chybný, hej. No, googlil som na internete, že čím to vlastne môže byť, že prečo sa to vlastne deje, hej. To nie je vlastne všetko, čo to ukazuje. Kebyže chcem naštartovať, hej, strčím kľúčik, idem štartovať, tak vyhádže to na milión. Dopravný servis Rádia Express. Vyhádže to milión chyb vlastne, hej. Takéto. No, vianočný stromček, hej. Toto prepínanie vlastne tých režimov, toto cvaka kadejako, radiaca páka, neviem čo, hej. Auto akože ide naštartovať, ale napríklad robí napríklad to, že nevyradíte z pečka, hej. Čiže sa vlastne nepohnete. No a riešil som vlastne, že prečo sa to deje, čo je to za halus, že jeden deň auto ide všetko v poriadku a ďalší deň nenaštartuje. Nenaštartuje, respektíve nepohne sa. Pozeral som aj videá, v rôzne fóra som včera čítal asi 3 hodiny zahraničné, že komu sa čo také stalo. No a zistil som vlastne, že prečo sa to deje. Vlastne problém je, že toto auto má vlastne strešné okno a vlastne tie kanaliky sa nachádzajú vlastne tu, tie odstokové. Jeden je tam, druhý je na druhej strane a vzadu je to isté, hej. A oni sú vlastne zvedené vnútri vlastne v stĺpiku. Sú zvedené až tadeto v týchto lokalitách a sú vyústené ako sú predné blatníky. Tak proste tuto niekde to vyteká. A vlastne problém, prečo sa to vlastne deje, tak je to kvôli tomu, že sa vlastne ten kanálík odtokový upchá a natečie sem voda, hej. Takto keď som ten koberec z vrchu chytal, je úplne akože suchučky po vode, ale keď som ho zhodil, tak toto je normálne napité, no nie je to akože úplne, ale je to mokré, hej. No a najväčší problém je, že prečo sa to vlastne deje, že tu je takto kablovačka, hej, tuto je relátko, ktoré ovláda celú elektroniku a od neho vedie takýto úzky káblik, hnedý, tu ho môžeme vidieť. A vedie vlastne tadeto a tuto tadeto. Tuto vlastne sa nachádzajú káble. Keď si to akože roztvakneme, keď som si zobral na to veci, no keď si túto kablovačku rozcvakneme, hej, tuto aj nemusím cvakať, toto si rozcvakneme. A môžeme si rozcvaknúť aj tu. Táto kábela je tiež vlastne celá mokrá, ako je ten koberček. A je to vlastne zapričinené tými otokovými kanálmi, že sa upchajú. Treba si vlastne túto káblovačku normálne rozcvakať, hej. Snažiť sa nepredrbať nejaký kábel. A celý problém je vlastne v tom, toto môžeme krásne vidieť, čakať, musím na to ešte lepšie posvietiť. Tu môžeme vidieť, že originál z výroby Porsche robí tie káble tak, že ho normálne zatáča, ako keby zobere proste iba izolačku a takto ich zatočí. Až akože zaizolované, hej, že super. Trošku priblížiť. Zase to viac je chyby. A toto je vlastne ten káblik, s ktorým máme problém. A myslím si, že keď to odbalím, tak potom bude celý skorodovaný. No a vlastne treba samozrejme očistiť tie kanaliky, hej. Treba vyriešiť ten problém zatekania, lebo to potom je úplne zbytočné riešiť. No, lebo však objaví sa to znova. A treba všetky tieto káble podsvakať, normálne ich cvaknúť
a popajkovať na novo. Tieto všetky, čo sú takto sprosto akože zaizolované. Lebo tieto ostatné káble, aspoň som si ja tak myslím, hej. Tieto ostatné káble sú proste v celku. Čiže oni, keby boli ponorené potiaľto vo vode, sa im nič nestane. Pretože čo sa im môže stať, keď sú akože zaizolované, hej. Takže tieto akurát dali tak sprosto, že sú takto, no. Neviem to teraz rozpletať, ale no, aha, hej. Rozpadol sa normálne ten kablik. Môžeme vidieť, že je celý zoxidovaný, skorodovaný a preto to vyhadzuje vlastne chyby. Kvôli týmto zopár kablom, ale toto je konkrétne tento je farebne hniedo-červený, ako môžeme vidieť. A to je presne ten kábel, čo ide odtiaľ tohoto hlavného relátka. Tu ho môžeme vidieť, hej. Tento hniedo-červený. No vlastne celá ako vyrieši tento problém je vlastne, hej, podsvakať tieto káble, popajkovať ich na novo. Kľudne by som ich cvakol aj ďalej, lebo oni budú možno vykorodované až... Hej, tuto boli spojené. Som ich kľudne cvakol čím ďalej. Nech tam je čistý, pekný medený spoj. Riadne to obvariť pajkovačkou. No samozrejme vyčistiť tie útokové kanáliky. Pozeral som na YouTube, žiadny slovenský návod som nenašiel, ako vyriešiť takýto problém, tak som chcel taký môj názor zdieľať, ktorý som sa dočítal. Samozrejme na zahraničných YouTubech to nájdete aj tam vysvetlené, ale takto nejak laicky som to ja poňal. Tu som aj skúšal, akože sedačku som vymontoval a pozeral som, lebo nevedel som najprv, čím to je, tak som kúpil aj tieto nové relátka, hej, toto 433 a čo vlastne to hlavné relátko, aj batériu som pozeral, aj kadečo. Zajímavé, som pozeral, že vlastne všetci mali ten koberec úplne mokrý a on je úplne suchučký tento z vrchu, ale pritom z druhej strany je mokrý, no. Takže tak, ďakujem za sledovanie. Po prípade ešte natočím potom video z opravy, keď budem mať čas. Ale samozrejme najprv to musím vyriešiť, vysušiť a jedno s druhým. Tak ďakujem pekne za sledovanie. Držte sa.